Dawaj. No, tu máš, čak to ber. Ty pána, ja neverím, kedy u toho je. Veď som ti to vravel, nie? Vravel, však toto bude vykladať do Vianoc. Všetko môžeme aj dojdou piť. Policí, tu máš. Policí, tak je to sakra. Hej, sakra. Žandári, hej. To je prúser, to je prúser. Idem dať vedieť Sergejovi a Charlie. Nik, nechoď. Počulivo, nie sú hluchy. Musíme vymyslieť plán. Sergej, zatvor sa, idú sem. Šipor, mám, ja idem bol. Nechoď. Počuj, zostať tam! No nič neskoro, už sú tu, zatvor sa! Okamžite odstúpte od tej cisterny. Čo, prečo? Lebo som to povedal! Buker, budeš strážiť auto, nikto sa k nemu nepriblíži. Už tak ideš so mnou. Hola, pala, mačka, vtáčka. Zločinci. Nejaký je ten Júlo nabudený, nie? Pozrime sa. Veliteľ DHZ osobne. Takže, dovol, aby sme ti oznámili, že celý tento objekt podrobíme hĺbkovej prehliadke. A anarchia skončila vážne. Ja neviem, o čo ide. Prosím ťa, aký stračina. Nerob zo mňa hlupáka. Ten náhodný požiar včera. To, čo sa stalo v tom sklade. V akom sklade? Na toto nemáme čas. Zamknuté, odomknúť, zatvorené, otvoriť. Chcem vidieť každú myšiu dieru v tomto hasičskom brlohu. Až prosím, to nie je problém, len po A ja nie som stračina a po B poprosil by som súdny príkaz. Dobre, stračinovec. No máš. Už tak daj príkaz. Ja? Nie, ja. Ty, daj. Nejaký príkaz? Príkaz, čo som ti ho dal. Ty ho máš. A nie, nepovedal si mi, že mám zobrať príkaz. Prosím, asi niekoľko, 10-krát som ti to povedal, len ty si kávičko. Ale nepovedal, povedal si, že mám zobrať zbrane, pásky a batek. A zobral si? Ani tie si nezobral, ešte aj to som bral ja. No tak možno si zobral aj ten príkaz. Kde by som asi tak mal? Vidíš, že držím príkaz? Kde mám príkaz? Kde mám? Mám. Mám, že toto je hrozný amatérizmus. Nechom by videl Šimon, tak. Prosím. No, tak čo? Ideme? To je jasné, prosím. Poďme. Ja nemám čo skrývať. Až po vás. Ďakujem. Stratila si tu niečo? Ten včerajší požiar bol založený úmyselne. OK, a čo ja s tým? Niekto zapálil pneumatiku. Niekto, aha, čiže ja. Ale ty si mi klamal. Na to si ako prišla? Ty som by dúmal, že jem durna, čiž to? To určite nie. Popozeraj sa mi do očí a povedz mi, že si pri tom nebol. A nesna sa mi klamať. Veď ty si ma ťahal za nos celý čas. Veď ty si nikdy neprestal pašovať. Prestal som pašovať. Otvoril som si dielňu. Ale ty mi ja tak nikdy nebudeš veriť. Ty si sa nikdy nezmenil. Si pašerak a navždy ním ostaneš. Dobre, tak ma zatkni, keď si taká istá. Zatkla by som ťa, keby som našla nejaký dôkaz. Bez ohľadu na to, že ťa ľúbim. To je prvýkrát, čo si mi povedala, že ma ľúbiš.
Veď to je úplne jedno. Medzi nami je koniec. Zemine mizerné Fizlovské. No ako? Stihli sme vypratať skoro všetok tabak. V cisterne zostalo už iba pár krabíc a Sergej... Čo teraz robia Fizli? No však prehľadávajú auto, takže ho určite nájdu. Dokelo, toto nám bol čert dlžen. Všetci skončíme v base. Mám to. Povieme, že to všetko bol Sergejov nápad aj kšeft a my s tým nič nemáme. Čo? Ty chceš potopiť Sergeja? Bude otec a ty ho chceš poslať do basy? Potom, čo oče našovci v poslednej dobe navyvádzali, mi ho fakt nie je ľúto. Ale Lidka, prosím ťa, však Julo nie je taký blbý. Ten na to neskočí. Vieš, že Sergej takéto niečo nevie zorganizovať sám. Máš pravdu. Chce to niečo iné, chce. Počúvajte, basa, ja mám plán. Nestačí 5 minút a Sergej aj zvyšok tabaku dostanem von. No tak na čo čakáš, urob to. Dobre, len potrebujem odlákať Fízlov. No toto je plán. A ako?